Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnes si dáme spotrebovance za september aj za október, keďže som dlhšie nenatáčala, nebol čas, bola som chorá, pomedzi to proste boli iné veci, ktoré som musela riešiť, tak spojím dokopy 2 mesiace a ideme hneď na to a začnem jedlom, pretože jedlo vám tu často neukazujem, ale toto je vec, ktorá mi veľmi chutí, takže ukážem vám toto. Sú to také bombóniky proteínové, kúpite to v DM-ke, majú to pri pokladni v tých stojanoch, kde mávajú aj také tie malé verzie, cestovné šampóny, sprchové gely a také veci. A konkrétne toto je arašidové maslo a čokoláda. Ak poznáte Reese's, sa tuším volá tá sladkosť, tak toto je niečo podobné, akurát, že toto mi chutí oveľa viacej, pretože to nie je presladené, tá čokoláda v tom je tak akurát, proste nie je to extrémne sladké a ten jeden mi úplne stačí. Sú vo vnútri 3. Áno, stojí to 2 €, nie je to úplne lacná záležitosť, ale ukazujem vám to preto, lebo už som si stihla okrem tohto jedného kúpiť ešte ďalšie 2 balenia a skoro celé som ich už zožrala, takže je to niečo, čo si určite mienim kupovať a veľmi mi to chutí. Keď už sme pri tom arašidovom masle, tak vám ukážem ešte aj toto od Shogoten. Toto je nejaká limitka, myslím, jesená alebo niečo také. Kúpila som to v Lidli a toto na rozdiel teda od týchto je podstatne sladšie, hlavne teda tá čokoláda tam robí veľký rozdiel, pretože je až tak príkro sladká. Takže ak máte radšej také viac sladké, tak toto. Ak máte radšej také, že nemusí byť tá čokoláda úplne sladká, lebo ja napríklad mám najradšej horkú čokoládu, takže pri mliečnej čokoláde je to pre mňa výhoda, keď nie je veľmi sladká, tak toto odporúčam. A ešte tu mám aj túto verziu, ktorú majú v DM-ke. Toto je kokosová. Je to také akože kvázi ako Raffaello, ale nechytá sa to veľmi na to. Takže ak ste rozmýšľali nad tým, že toto vyskúšate a máte radi Raffaello, tak toto vám asi veľmi chutiť nebude, ale mne to veľmi nechutilo. Bolo to také, ako keby veľmi bolo z toho cítiť ten proteín, také práškové to bolo. Prejdeme na domácnosť a čo sa týka domácnosti, tak tu mám takýto jeden difuzér. Toto je menšia varianta, tento má myslím, že 300, nie, 100 ml má tento. Je vo vôni Sweet Jasmine a ja túto vôňu úplne milujem. Proste, ak neviem, akú vôňu si mám vybrať zo značky Rituals, čo sa týka bytových vôní, tak vždy kupujem túto. Mala som ich už viacej verzií, ale proste Sweet Jasmine je podľa mňa úplne Je to taká kvetinová vôňa, ale nie je taká proste jemne ťažká vôňa, ale príjemná, neboli s nej hlava. Toto 100 ml, toto menšie balenie mám napríklad v chodbe, keď prichádza návšteva, tak to je v podstate taký ten prvý pocit alebo prvá vôňa, ktorú cíti návšteva, keď vchádza do bytu a je to veľmi príjemné aj my, keď sa vraciame napríklad, že sme boli niekde v meste alebo len na ihrisku alebo len po deti som išla do školy a vrátime sa naspäť domov a túto vôňu cítim ako prvú, tak je to také príjemné. Takže za mňa Rituals vône určite a Sweet Jasmine je úplne, že... Ďalšiu vec do domácnosti, tu mám ešte tento Sanitol. Je to taká prášková forma, má to normálne vo vnútri naberačku a dávate si vždy vlastne do prania. Je to nielen na dezinfekciu, keďže je to Sanitol, ale toto konkrétne aj odstraňuje dobre škvrny a aj mne, aj svokre sa to veľmi osvedčilo na mužové monterky, lebo môj muž je servisný technik. A on prichádza do styku s takými kaďakými olejovými vecami a neviem čím všetkým a veľa razy sa stane, že dojde domov a monterky sú že po veľmi zlom stave. Tak sme vyskúšali toto a je to výborné. Takže ak potrebujete niečo na škvrny a ešte k tomu vlastne je tam plus to, že to dezinfikuje, tak rozhodne odporúčam. Prechádzame plynule na starostlivosť o telo a tu mám 2 takéto sprchové gély. Obidva sú vlastne značka Trecomoon. Jeden je kokosový a tento druhý je mangový. Ten mangový som si kupovala ešte počas leta a je to neskutočne dobrá vôňa. Fakt, že ak máte radi vôňu manga, takú tú sviežu, proste sladkú vôňu leta, tak toto sa vám bude páčiť. Vonia to vynikajúco. Dá sa to použiť nielen ako sprchový gel, ale aj ako pena do kúpeľa. Je výborná a na leto si určite opäť kúpim túto verziu.
Čo ma ale trošku sklamalo, bol tento kokosový, pretože mne až tak veľmi nevoňal. Je to spôsobené nejakou zložkou v zložení, neviem, už si nepamätám čo, ale jedna baba mi to na Instagrame raz písala, že aj ona má s tým problém presne kvôli tomu, že nejakú zložku to obsahujú, tieto produkty s kokosom, ktoré viac ako keby to ťaha viacej do vanilkova. A mne tá vôňa tej vanilky s kokosom až tak nereže. Takže ani toto nie je úplne, že môj šialok kávy. Ale ak vyskúšajte, uvidíte, možno vám sa to páčiť bude. Minimálne ju teda dopoužívam ako penu do kúpele, len ju mám preliatu už v takom dávkovači, čo mám v kúpeľni. Takže tu vám ukazujem už len potom prázdny obal. Za mňa teda tá kokosová nie, ale mango a ešte som mala predtým aj malinu a to bolo tiež výborné. Taká stálica v týchto spotrebovancoch mojich každomesačných je tento krém s ureou od Balei. Opäť ho tu máme celý spotrebovaný, vyžmýkaný, proste výborný krém. Tento je na ruky a už som si kúpila aj na nohy. Mám ho tam nachystaný a raz za čas si s ním natriem večer nohy a na druhý deň sú úplne ako detská prdelka, takže urea, čo sa týka hydratácie, výborná vec. Ak ste neskúšali, rozhodne odporúčam, hlavne teraz, keď začína toto také vykurovacie obdobie, z tepla do zimy, zo zimy do tepla. Veľmi dobré. Mám tu dve SPF-ka. Nie sú úplne domíňané, ale keďže budúci rok budem kupovať nové, lebo sila SPF-ka sa vlastne po otvorení ako keby znižuje, tak tieto už budem vyhadzovať, ale nie sú nejaké, že by boli veľmi plné, takže ma to až tak nemrzí. Túto maličkú verziu som si kúpila do kabelky, aby som mala vždy pri sebe SPF-ko, keď ho budem potrebovať. Je to 30-ka. Je to... Počkajte, vám tu ukážem, fuj, ale zapatlané je to riadne. No, je to takýto biely krémik. Je to viacej také krémové, ale dobre sa to vpíja. Nevadilo to ani mojim deťom, keď som náhodou, že sme sa zabudli natrieť a ja som ich natierala niekde po ceste vonku a podobne. Takže pekne sa to vpije do pleti a nezanecháva to mastný ani biely film, čo je super. Je to nejaký senzitív Sonnen balzam. Viacej vám k tomu nepoviem, lebo zozadu je to úplne proste, neď vám to ani ukazovať veľmi, lebo vyzerá tá fľaška hrozne. Proste vaľala sa v kabelke, hej. A toto je super také naozaj, že mať niečo pri sebe, keď potrebujete sa náhodou narýchlo natrieť a nestíhate doma. Čo ale máme doma bežne, a už som to spomínala aj v minulých spotrebovancoch a mám tu už aj tú druhú fľašu, alebo tubu, ktorú sme spotrebovali takmer úplne celú, je tento. Je to 50 a je to gel krém. A tu vám už môžem aj ukázať vlastne. Tú minulú som nemala, lebo som vyhodila. Vyzerá to takto. Je to podstatne ľahšie a ako keby vodovejšie ako táto 30, čo som vám ukazovala pred chvíľou. A mne tento opalovák veľmi sadol, takisto aj deťom. Nemajú problém, keď ich s tým natieram. Veľmi jednoducho sa to rozotiera. Aj oni sami si to vedia proste už natrieť, kde treba. Vidíte? Úplne, že zostane potom aj taká pekne ako keby hydratovaná tá pleť. Nie je to, že úplne, že iba opalovák, ale také niečo ako keby navyše pre tú pokožku. A tento rozhodne veľmi, veľmi odporúčam a kúpujem ho znova. A ešte čo sa týka tela, tak tu mám túto vôňu od Yves Saint Laurent. Toto je vôňa Libre. Ja som ju vyhrala na Instagrame, z čoho som sa veľmi tešila, ale bála som sa, že mi nebude sedieť. A popravde, tá vôňa je taká ženská, taká ťažšia, niečo presne skôr teraz na jeseň alebo na zimu. Nedá si to podľa mňa takúto vôňu bežne žena v lete alebo na jar. A niečo mi pripomína tá vôňa z detstva. Neviem čo, ale sú tam také tóny, čo som už proste cítila. A neskutočne veľa pozitívnych ohlasov mala v mojom okolí, keď som ju nosila. Až normálne rozmýšľam, že si ju ešte kúpim a budem ju znosiť znova. Ak ste nevoňali, ovoňajte, možno sa vám bude páčiť. Je to taká zmyselná, ženská vôňa, naozaj, že veľmi príjemná. A mala som teda dobré ohlasy na ňu, hlavne od žien. Dobre, to by sme mali telovú kozmetiku a prejdeme pomaličky pekne na skincare.
A tu mám toho tiež celkom dosť. Začneme Protex mydlo, to je taká klasika, ktorou si umývam štece. Ja používam najčastejšie túto verziu Deep Clean. Tu mám najradšej, ale akákoľvek, myslím, verzia tohto mydla bude fajn. A hlavne neminiete to nejako, že proste na 2-3 použitia a dosť. Toto vydrží mne v pohode tak mesiac a pol a to umývam štece každý týždeň. Takže aj dlho vydrží, aj dobre čistí. Ja môžem len odporučiť. No a keďže máme tu spotrebovance za 2 mesiace, tak tu máme aj 2-krát Garnier spotrebovaný. Toto, neviem, či to mám vôbec ďalej okolo toho niečo hovoriť. Proste môj najobľúbenejší dvojfázový odličovák na oči. Čo ale nebolo úplne môj obľúbené, je tento Celimax Derma Nature Fresh Blackhead Jojoba Cleansing Oil. Bolo to v takejto peknej fialovej fľaške, je to teda korejská kozmetika. Objednávala som na Stylevane. Mám k tomu ešte takto aj krabičku, neviem síce na čo, ale mám. A toto bola tragédia od začiatku až do konca. Ja som vám tam dole aj nechala, aby ste to videli. Ten olej je úplne tekutý ako voda. To som si dala proste na ruku a nestihla som si to dať ani na tvár a už som to mala všade potečené. To by nebolo ešte až také hrozné. Odličovalo to tak, že hlavne keď ja používam aj make-up, aj korektor, aj púder, krémové kontúry, krémové lička, bronzer, licenku potom na to, že teda tých vrstiev je tam viacej, tak s týmto som sa trošku viacej narobila, kým som všetko odličila. A prvé razy, keď som sa s tým odličovala, tak ja zvyknutá na to, že mi olej odlíči pleť celkom rýchlo a jednoducho, tak som sa neodlíčila poriadne. A vyhádzala som sa párkrát z toho a myslela som si, že je to akože zložením tohto oleja, ale to nebolo zložením, ale mojou technikou odličovania proste som to tak ako keby odflákla. Takže odličiť odličuje, ale odporúčila by som ho skôr na nejaký jemnejší make-up, alebo ak nosíte iba, ja neviem, bebečko, korektoru trošku maximálne, alebo prejdete si tvár len nejakým pudrovým make-upom, tak toto zvládne odličiť podľa mňa bez problémov, ale taký ten full face make-up asi veľmi nie. A už vôbec nie, ho neodporúčam presne kvôli tej konzistencii. A ďalšia vec, tá pumpička, ja nechápem, ako je to možné, ale ja som ako nemala som to otvorené nikdy, ako som to kúpila. Ale tá pumpička prepúšťa olej všade. Ja som mala celú skrinku od oleja a ako sa tak pozerám, že ako som to tu mala položené, tak aj tu už to mám zase celé masné. Takže užívateľský zážitok minus 5 bodov. Za mňa nie. Čo za mňa ale určite áno, tak je toto sérum Som by Me Snail Trusika. Toto je sérum, neviem, či odtiaľ ešte niečo dostanem. Asi veľmi nie. Trošku tu budete vidieť. Je to také, no neuvidíte to asi, je to také, vidno to. Je to také trošku lepivé, ono to obsahuje slimačí extrakt, takže vieme asi prečo. Alebo teda slimačí sliz, nie slimačí extrakt, hej, nepomleli do toho slimákov. Ale je to pre moju pleť výborné. Dobre to zhydratuje pokožku, zanechajú to takú jemnú, vláčnu. Jednoducho, moja pleť je s týmto veľmi spokojná. Teraz momentálne nemám, lebo tam mám toho na mraky iného na používanie, ale zase za nejaký čas sa k tomu určite vrátim a mám ešte z tejto Snail Trusika rady teraz momentálne aj krém, takže keď už nemám sérum, tak aspoň ten krém používam. A ak máte aj zmiešanú masnú pleť, aj suchú, aj proste normálnu, tak toto bude sedieť podľa mňa hociakému typu pleti. Dôležité už je potom len to, či vám nevadí ten taký jemne lepivý pocit, ktorý po týchto slimačikových produktoch zvykne bývať na pleti. Lebo to nesedí úplne každému. Mne to nevadí, ale viem, že sú aj takí ľudia, ktorým áno. Čo sa týka sér, tu mám ešte jedno a ospravedlňujem sa za to, ako to vyzerá, ale pokazil sa mi obal na tom. Nejdem to ani otvárať radšej, lebo už to potom v živote nezavriem. Ešte tam trošičku ostala, ale už to vyhadzujem, keďže sa to nedá normálne používať. A je to kyselina azeláová od značky Revox. Tu som tu už tiež spomínala niekoľkokrát. Je to výborný produkt na rozjasnenie pleti, na také oživenie. Neviem, ako by som to povedala inak. Jednoducho, pleť je potom taká žiarivejšia, sviežejšia. Veľmi dobre to pôsobí aj na aknóznu pleť, alebo teda na pleť, ktorá má sklon k nedokonalostiam.
A toto je vec, alebo teda kyselina azeláová je vec, ktorú mám doma skoro stále a momentálne teda nemám a musím si kúpiť. No a ešte čo sa týka skincare, pozerám, že tu mám ešte tento krémik. Golden Snail Cream od Beausta, neviem. Toto je úplne že perfektné. Ja milujem tieto korejské produkty aj za takéto veci, lebo u nich sa dá kúpiť krém v menšom prevedení, lebo toto má normálne aj veľké balenie, takúto klasickú buksu, ako ste zvyknutí na krémy, ja neviem, od L'Orealu alebo od Nivei alebo niečo. Ale ja som si kúpila takúto menšiu verziu, toto má myslím 10 ml alebo 15 ml to má. Je to výborné, lebo viete to zavrieť, vytlačíte si takisto, koľko potrebujete a dokážete ten produkt otestovať, či vám naozaj bude sedieť alebo nie. A tento krém bol výborný. Zostal na pleti taký zase trošičku ťažší pocit po ňom, lebo tie slimačikové produkty to zvyknú robiť. Bol taký jemne lepivý, ale pleť, ja som si ho dávala teda na večer iba, lebo toto ja neznesiem pod make-up, takéto niečo na deň. Ale bol vynikajúci, lebo tá pleť po ňom ostala úplne napitá, taká vypnutá, proste vyživená, výborná. A ešte v takomto balení je to super aj na cestovanie. Fakt, že výborné. Veľmi odporúčam. Potom tu mám ešte nálepky na akné. Za mňa sú najobľúbenejšie tieto červené. Oni sú také okrúhle, ale v poslednej dobe, no objednala som si naposledy zo Stylevany omylom tieto. A tieto sú také oválne a oni majú vlastne tú vrstvu, takú hrubšiu, majú iba v strede a okolo je taká tenulinká vrstva, ktorá vám pekne prilnie k pokožke a pokojne môžete mať tú nálepku aj cez deň a dokonca už som to mala aj tak, že mala som na to make-up a nebolo to takmer vôbec vidieť. Takže ak máte naozaj nejakú veľmi veľkú výrážku alebo niečo naozaj že boľavé a nechcete to ukazovať svetu, tak sa to dá vyriešiť aj takto, že si to prelepíte takouto nálepkou a normálne sa na to dá nalíčiť a nemám potom taký zlý pocit z toho, že som do toho zahnisaného miesta ešte trepala make-up. Takže v tomto sú tieto nálepky lepšie ako tieto červené, lebo tie červené sú také hrubšie, trošku viacej ich vidieť a sú vhodnejšie skôr na večer. To by boli nálepky a mám tu ešte dve SPF-ka. Jedno mi veľmi sedelo a druhé mi, že absolútne nesedelo. Začneme tým horším, nech nekončím skincare tak negatívne. Toto je značka Apie, asi. Pure Block Tone Up Sun Base EX. Má to 50+ a PA3+. Sa mi páčil ten obal, keď som vyberala niečo na Stylevane, tak som si ho objednala. Lenže tento krém, alebo teda toto SPF-ko, vám zanechá taký biely dojazd, úplne je to asi vidno, toto mám proste tmavšiu ruku ako tu, taký biely dojazd na pleti a vysušovalo ma dokonca, čo ja mám zmiešanú pleť a vysušovalo ma. Make-up na tom nevyzeral vôbec pekne, keďže to vysušovalo pleť, takže toto by som odporúčila, ak tak naozaj veľmi masnej pleti, ak vám nevadí ten biely film alebo taký jemnúnko proste blečia pokožka, tak toto by mohlo byť pre vás OK, ale ostatným typom pleti to neodporúčam. Ani ja ako zmiešaná som to v lete nezvládala, čo v lete sa mi mastí pleť viacej. Takže za mňa toto nie, a to je prvýkrát vlastne, keď tak nad tým rozmýšľam, čo mi korejské SPF-ko nejaké nesedí. Toto. Za to tento Can Make, počkajte, či ešte dačo vytlačím odtiaľ. Ešte dačo, hej. Je Can Make Mermaid Skin Gel UV. Tiež 50-ka, ale je to krémové, také až gelovo-vodové, by som povedala. Ani nie je úplne, že krém. Toto sa veľmi rýchlo vstrebáva do pleti. Hydratuje ju to ešte dokonca. Neviem, ako to nevonia, mieša sa mi to už trošku s tým pred tým SPF-kom, ale pleť potom je dokonca aj krásna sama o sebe, vyživená, zhydratovaná a aj make-up na tom vyzerá super. Takže ak by som si mala kúpiť z týchto dvoch nejaké SPF-ko, tak určite toto. A ešte tu mám jednu vec, čo sa skincare týka, ale to je prístroj. A to som si kedysi dávno kúpila na AliExpresse.
takúto srandu, že sa s tým dá aj čistiť pleť a môžete s tým ako keby aj maskovať, takéto a la Foreo, lenže toto už nefunguje. Ja neviem, nabila som to možno 5-6 krát. Ja som pri týchto prístrojoch taká trošku lenivejšia, musím sa do toho doznútiť, aby som to naozaj používala a toto som teda veľmi nepoužívala a ide to tým pádom aj do koša, keďže už to nefunguje. Bohužiaľ, ale tak, no, čo narobíme? A posledné, čo tu mám, je dekoračka, ako sme už zvyknutí. A prvý produkt, čo vám ukážem, je tento primer od Shiglem zo Sheinu. A je to hydratačný primer. Ja som vám tam trošku nechala, aby ste to videli, ako to vyzerá. Je to také gelikovité, potom sa to úplne rozplynie, výborne to zhydratuje pleť. Nezostáva to nejaké klské, masné, nejaké proste... Dobre na tom drží make-up. Ja som bola až prekvapená, že som to normálne celé spotrebovala, lebo ja a podkladové bázy nie sme veľkí kamoši, ale toto bolo výborné. Fakt, že výborné. Nemá to žiadnu vôňu, neiritovalo to nejako pleť, mala som ju potom príjemnú, zhydratovanú, make-up na tom vyzeral výborne, dobre na tom držal. Takže ja nemám problém si to kúpiť znova, ak náhodou, aj keď teraz mám tú perlovú od Catrice, takže nejdem kupovať ďalšiu, musím najprv tú domíňať, ale toto si viem predstaviť úplne v pohode kúpiť znova. Ďalej tu mám tento Kat Von D make-up, toto je, ako sa to volá, True Portrait Liquid to Powder Foundation. Ono to má vo vnútri, neviem, či to bude počuť. Má to vo vnútri normálne guličky také, ktorými si to vždy poriadne premiešate a tak si to nanášate. Má to takéto kvapátko a vlastne tieto boky sú mäkké a tým si to viete stláčať a vytlačiť si proste ten produkt von. Tu už vidím hneď prvý problém, pretože keď som ho náhodou nepoužila niekoľko dní, tak mi ten make-up normálne zostal dnu v tej špičke a musela som veľmi silno tlačiť na tie boky, aby som tú zátku ako keby odtiaľ dostala von. Potom mi samozrejme toho make-upu vyšplechlo viacej, ako som chcela. To by sme, kebyže teda takto nejako prežijeme, dobre. Ten make-up bol veľmi krycí, bol tekutý, ale ja som ho na pleti cítila, lebo mám pocit, že obsahoval nejakú olejovú zložku, takže predpokladám, že suchšej pleti bude sedieť viacej ako masnejšej a zmiešanej. Ja som ho používala hlavne v zime, kedy som trošičku suchšia, takže vtedy mi to vyhovovalo viac, ale ako náhle sa začínala jar a začala sa mi trošku viacej mastiť pleť, tak už toto na mne dobre nevyzeralo, alebo vyzeralo dobre, ale iba 2-3 hodiny a potom sa začal úplne proste vyzeralo to hrozne jednoducho. Takže skôr suchšej pleti odporúčam, ak chcete vyššie krytie a nie veľmi hutný make-up na tvári, tak toto môže byť celkom v pohode voľba pre vás. Ďalej tu mám korektor, Multitask Concealer od Essence. Ja som mala odtieň Natural Nude, neviem, že či ešte, ale áno. Toto je veľmi taká príjemná farba, naozaj, že je taká neutrálna, by som povedala. Akože ten korektor nebol zlý, len ja som sa s ním nejako nevedela skamarátiť ani po celej tej tubičke, ako som ho dopoužívala, nemám potrebu si ho kúpiť znova. Podľa mňa bude sedieť mladším ročníkom, aj keď kto vie, lebo pre mňa bol taký trošičku hutnejší, krémovejší, čo by mohlo byť fajn aj pre suchú pleť, ale mne jednoducho, hlavne teda pod očami, mi nesedel, zvýrazňoval mi ako keby vrásky. Taký ťažký pocit som proste z neho mala. Ja viem, že veľa ľudí ho chváli, aj za tú cenu, proste výborný odtieň všetko, ale ak by som si mala vybrať jeden z týchto lacnejších korektorov, tak si vyberiem rozhodne tento od Catrice. Tento Cover and Care. Má veľmi podobný odtieň, ale je taký ľahší, lepšie sa mi s ním pracuje, takže preto ho aj tu mám vyložený, lebo ho stále používam. A za mňa tento Multitask nie. Ďalej tu mám Natasha Denona Rose Cheek Duo. Takéto krásne. A ukazujem vám to takto, lebo ja ten rozjasňovač používať nebudem. Mne ten rozjasňovač nejako nesedí farebne, ale tá lícenka
Akože ja si ešte teraz pamätám, ako som tento rozjasňovač kupovala a na Look Fantastic boli naň také akože zmiešané recenzie, ako sa im nepáči tá licenka, že nie je dobrá a neviem čo, ale to nebola klasická púdrová licenka, ale také... Natasha Denona má aj očné tiene vo verzii Cream to Powder. To je také niečo medzi, také ako keby krémové, ale potom to trošku tak spúdrovatie. Hej, doslova, ako sa to volá, že Cream to Powder. A presne taká bola aj táto licenka. Ona sa nanášala ako krémová, ale potom ako keby trošku spudrovela a bola vynikajúca. Ten odtieň mi fakt, že výborne sedel. Ja som ju už potom úplne že vyškrapkala na kompletku. Fakt, že krásny taký rúžovo-lososový odtieň. Niečo proste medzi oranžovou a rúžovou. Také úplne, že akurátne pre mňa. Nádherný odtieň a veľmi dobre sa mi s ňou pracovalo, takže ja si nemyslím, že bola zlá. A ten rozjasňovač, on nie je škaredý, to nemôžem povedať, akože celkom fajn, ale nejako sme sa úplne neskamošili, takže túto mini vecičku dávam dcére, aby sa mohla pohrať. Prejdeme na oči. Na oči tu mám tento Rimmel Magnifies Eye Primer od Rimmelu. Je to takáto záležitosť, proste úplne taká obyčajná vec. Hej, tuto je ten primer. Ten aplikátor by mohol byť, hej, trošičku iný. To si nebudeme klamať, ale ten primer samotný je výborný. Veľmi dobre na ňom držia očné tiene. Ak máte masnejšie viečka, tak vyskúšajte určite. Stojí za to, nestojí veľa. Neviem, či ho zoženiete normálne v drogérke, buď teda asi v Tete, alebo v 101, ale ja som ho kupovala na Notíne a stal možno nejaké 4 eurá, takže to nie je zase ani nejaká extra veľká čiastka a naozaj pekne na ňom držia tiene. Ďalej, čo sa týka očí, tu mám Essence Super Fine Brush Liner. Toto je nejaká vodeodolná verzia, čierna. Tak to vyzerá. Má to štetec, nie je to normálne akože taký ten penový aplikátor, ale normálne klasické jednotlivé štetinky do hrotu zložené. Takto keď kreslím s ňou na ruke, tak je všetko super, paráda, dobre sa s tým robí. Ja budem celá teraz dočarbaná z toho, ale na oku. Túto linku by som asi odporúčila skôr mladším ročníkom, lebo ja už mám pokožku na očiach troši linku takú akože povolenú a s týmto sa mi nepracovalo vôbec dobre, lebo ako som si nanášala proste tú linku, tak ťahá to kožu, robí to medzery, musíte to potom navyše vyplňať, je s tým viacej roboty, ako že si to človek uľahčí, takže za mňa toto nie. Mám ešte Essence Double Trouble. To je tá klasická verzia, oni majú ešte aj vodeodolnú, tu som nemala. Má to takýto zvláštny hrebienok, teda hrebienok z jednej strany hrebienok, z druhej strany normálna štetinka. Ono to má, polovica toho aplikátora je normálne akože klasické štetiny a druhá polovica sú umelé. Takže si s tým viete riasy aj pekne prečesať, ale aj dodať im objem. Ja mám túto maskaru z drogérky veľmi rada, aj keď už mám teraz obľúbenejšiu, ale toto nie je vôbec zlá maskara. Ak ste ju chceli vyskúšať, tak myslím, že sklamaní nebudete. Ešte tu mám jednu vec zo Sheinu a to je táto ceruska na obočie. A už vám ani neukážem, lebo mám ju úplne minutú. Bola to taká klasická tenká úplne ceruska ako Precisely My Brow od Benefitu. A na druhej strane má taký štečekový aplikátor, ktorý robí jednotlivé chlopky. Akurát, že tá ceruska samotná, tá mikroceruska, tá bola výborná. Tu som veľmi rada používala, aj dlho vydržala, vôbec sa rýchlo nemíňala, takže to bolo fajn. Lenže ja som si to kupovala hlavne kvôli tomu štecovému aplikátoru a tam som bola veľmi sklamaná, lebo farba bola na začiatku pekná, presne tak proste pre blondíny úplne akurátna, by som povedala, s takým jemnúčko teplejším podtónom. Ale to mne nevadí, lebo ja aj normálne mám proste vlasy také ako keby s teplejším podtónom. Ale ja neviem koľko, možno 2-3 týždne, možno mesiac max a tá tekutina v tej fixke
proste úplne zmenila farbu a teraz je to taká hnido-oranžová úplne, že to sa nedá používať. Takže ak ste ryšavky, tak možno áno, ale inak asi veľmi nie. Pozerám, že mám tu toho dosť veľa od Essence, lebo mám tu ďalší produkt a to túto 8-hodinovú matnú ceruzku na pery, Comfort Lip Liner, toto je odtieň 04 Rosy Nude a toto je úplne, že nádherná farba. Tu ešte trošku mám, tak vám ju takto ukážem. Proste úplne ideálna ceruzka na také nude pery, keď chcete naozaj, že len pery orámovať, ale nejako extra im nechcete dodávať viacej farby. Proste taká, toto je taká farba pier, teda mojich pier, áno. A ja som ju mala veľmi rada, akurát, že naposledy, keď som bola v DMK, tak ju nemali, bola vypredaná, ale keď tam budem znova, tak určite pozriem a kúpim si aj dve. Lebo aj napriek tomu, že si myslím stále, že tie ceruzky, ktoré mali predtým, lepšie držali ako tieto, tak tá farba je úplne že nádherná a rozhodne ju potrebujem znova. No a teraz tu mám ešte 3 rúže. A to tu mám Catrice, toto bol Full Satin Nude, odtieň 20. Neviem, či sa ešte dajú kúpiť tieto rúže, ale toto bolo úplne že výborné. Táto 20. Zase presne ako moje pery. K tomu by sa presne hodila tá ceruzka od Essence úplne. A bol to veľmi príjemný rúž. Celkom fajn aj držal a tým, že tá farba je taká úplne ako moje pery, tak aj keď sa vytrácal, tak to nebolo nejaké extra viditeľné. Bol myslím presne taký, ako je aj napísaný, že full satin, presne taký saténový finish mal. Nebol ani lesklý, nebol ani matný, ale toto bol presne taký ten rúž, čo si hodíte do kabelky a máte ho vždy pri sebe. A keď náhodou si proste potrebujete natrieť ústa, tak nepotrebujete ani zrkadlo a tento rúž si dáte vždy proste dobre. Takže toto veľmi odporúčam, ak niekde zoženiete. Ďalšia vec, s čím som bola spokojná, bol tento Revolution Pro. A toto bolo, že Pro Supreme Matte Lip Pigment v odtieni Visionary. Bol to tekutý rúž, ktorý ale nebol nejaký... Vidíte ten odtieň? No tu môžete presne vidieť, aké odtiene ja najviac nosím. Nebol nejaký extra vysušujúci, dobre držal, ja som s ním bola veľmi spokojná. Jediná jeho nevýhoda je, že už sa nedá kúpiť. Takže keby sa dal kúpiť, tak si ho kúpim znova, lebo vravím, veľmi dobre sa nosil a tiež tým, že tá farba bola taká veľmi podobná mojim perám, tak aj keď sa vytrácal, tak to nebolo veľmi vidno. Čo už musím vyhodiť, a je mi to ľúto, ale bohužiaľ už je to staré, tak je tento Fenty Beauty Rouge Stana Lip Paint a odtieň bol Uncuffed. Áno, Uncuffed. Je to taká už akože pre mňa trošku tmavšia farba, hej, keďže ste videli tie odtiene, čo som doteraz tu ukazovala, tak pre mňa toto je také tmavšie, ale ja už to proste musím vyhodiť, lebo keď som si to naposledy dala na ústa, tak mňa normálne z toho štípala hranica pier. Takže nie, toto už riskovať určite nebudem. A nebol to zlý rúž, bol veľmi komfortný, úplne taký tekutý, až nebolo ho vôbec cítiť na perách, ale na môj vkus nemal až takú úžasnú výdrž, ako sa kedysi o ňom hovorilo. Výborný bol ten aplikátor, to áno, bolo to také niečo úplne iné, lebo ono to má aplikátor taký ako, trošku ako keby presypacie hodiny s takou špičkou na vrchu, takže s tým sa robilo veľmi pekne, aj keď to naberalo veľmi veľa farby na môj vkus, ale ako znova by som si ho nekúpila už. Zajedno aj kvôli tomu, že som ho nevypoužívala celý a nebol úplne že najlacnejší. A za druhé aj preto, že od takého rúžu už očakávam trošku vyššiu výdrž, hlavne keď je to teda tekutý rúž. Takže za mňa už nie. Ale pokochajme sa tým obalom, lebo ten obal je nádherný. A už tu mám len 3 veci, také akože čo sa týka vzhľadu. A to sú tieto nechty. Ja vám dám do popisu videa presne, že ktorý konkrétny model toto je. Sú zo Sheinu a ako vyzerajú pekne, všetko super. Ja som ich mala 2-krát na rukách, lebo keď si ich dobre dáte dole z nechtov, tak si ich viete potom znova nalepiť niekedy. A prvýkrát, keď som ich mala, tak som mala proste nechty pripravené tak, ako si ich pripravujem vždy na tieto press-on nechty, ale vydržali mi na nechtoch 2 dni. Potom druhýkrát to boli 4 dní, aj to nebolo zase nejako extra veľa a ja som stále rozmýšľala nad tým, že čo som urobila zle, že mi nechcú držať proste, že kde je problém.
A potom som zistila, že iné nechty, ktoré mám od Sheinu, ten materiál je proste ako keby iný. Neviem to inak povedať. Proste tieto mi prídu také ako keby tvrdšie, menej poddajné. Neviem, či kvôli tomu nechceli jednoducho prilnúť dobre na ten môj nechet, alebo čo sa stalo, ale tieto konkrétne rozhodne neodporúčam. A čo neodporúčam sú ani tieto dva štece. No, toto sa stalo po 2 umytiach. Ako dobre, dalo by sa to zalepiť, veď hej, OK, ale ani nie je dobre strihaný ten štetec. To bola taká sadička, ja neviem, asi 5 štecov. Kupovala som to na Makeup.sk. Bola k tomu taká malá taštička a bolo tam asi 5 štecov, niečo na púder, niečo na licenku, potom nejaké 2 alebo 3 tam boli teda očné, štece na očné tiene a jeden z nich dopadol takto. Takže toto asi nie, akože nebola drahá tá sada, stalo to nejakých 8 eur alebo koľko, ale aj tak proste neodporúčam, hej, zbytočne budete vyhadzovať peniaze za také niečo. A tento druhý štetec som tiež kupovala na Makeup.sk a je to značka Kili S a konkrétne toto je štetec T4 Liquid Foundation. A on vyzerá takto, je takýto skosený, ja som myslela, že by to mohlo byť celkom fajn na krémové kontúrovanie, ale tie štetiny sú tu vo vnútri proste veľmi, veľmi napevno, takže sa s tým dobre nemanipuluje na tvári. A keď som ho skúšala aj na make-up, lebo on tu v strede, neviem, či to bude vidno, ale tu v strede je taká jamka, do ktorej si akože máte ten make-up dať a potom si ho rozpracovať na tvári. Ani to jednoducho nefunguje a odmietam sa s ním už viacej nervovať, takže ide. Dovidenia. No a to by bolo odo mňa na dnes všetko, čo sa týka spotrebovancov za posledné 2 mesiace, ale mám tu ešte jednu takú vec, ktorú by som chcela s vami prebrať a to, že už som dosiahla svojich prvých 500 odberateľov, z čoho sa veľmi teším a ďakujem vám. A keďže som vám sľúbila súťaž, tak mám naskladané nejaké produkty, ktoré by som vám chcela do tej súťaže venovať. Lenže je tu taká vec, že ja keď som si robila naposledy poriadok v kozmetike, tak mám aj veľa takých vecí, ktoré som použila 1, maximálne 2-krát. A rada by som ich posunula ďalej niekomu, komu urobia radosť. Takže ak by vám nevadilo, že pomedzi tie nové produkty, ktoré tam mám pre vás nachystané, by sa vám v balíčku objavil aj nejaký produkt, ktorý som vyskúšala a nechcem ho ďalej používať, alebo proste nevyužijem ho jednoducho. Samozrejme, bude to všetko vydezinfikované, tak ak máte aj o takýto balíček záujem, tak mi dole do komentárov napíšte niečo, čokoľvek. A ja presne za týždeň vylosujem niekoľkých výhercov, lebo ešte neviem, koľko balíčkov z týchto všetkých vecí spravím. Potom, ako súťaž ukončím, vyberiem výhercov, tak vám napíšem komentár pod ten váš komentár, aby sme sa vedeli skontaktovať, aby som vám vedela výhru poslať. No a to by bolo odo mňa na dnes všetko. Ja vám želám ešte pekný deň a snad sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!